Ak si myslíš, že DJovia sú egoistické hovada a promotéri sú zlosini, tak si pozri toto video. V tomto videu ti vysvetlím, ako funguje DJ komunita. Naša DJ komunita na Slovensku sa delí na 3 typy. Prvá je rap, druhá je drum and bass a tretia je techno. Jaký je medzi nimi vôbec rozdiel? V rapovej scéne je veľa ega, veľa alkoholu. Tam hrá úlohu strašne status, že tam všetci sa potrebujú ukazovať, kto má najviac peňazí, kto má najviac proste žien a všetkého a je to tam dosť cíti na tom parkete. Aj reperi, keď proste hovoria, tak všetci sa tam potrebujú ukazovať. Prevláda tam alkohol, to znamená, že je tam veľa konfliktov, čo sa týka takto, že medzi ľuďmi. Dosť často tam bývajú bitky. Ja sám, keď som bol na rapových parties, tak som sa dostal do bitiek, do ktorých som sa ani dostať nechcel. Samozrejme som to vždycky vyriešil diplomaticky. Každý, kto bol na nejakom rapovom koncerte alebo niečo, tak určite vie, že čo to je. Ja osobne nechápem túto vlnu, ako ľudia môžu toto žrať, najmä mladí. Ja osobne sa považujem za mladého, mám 22 rokov, ale nechápem, ako to ľudia môžu žrať. Fakt, ja na tom nič nevidím. Dobre, potom tu máme drum and bass. Čím sa vyznačuje scéna drum and bassu? Je to čistá pohoda, máš tam veľa farieb, proste zvuky, rôzne zvuky a nemáš len drum and bass, že len buchanice, ale máš tam rôzne festival Liquidity, potom máš Let It Roll, kde sa hrajú úplne že tvrdé bomby, je toho strašne veľa, ale jedno, čo majú všetky tieto festivaly alebo diskotéky spoločné je to, že tí ľudia sú tam kľudní. Keď tam prídeš, stratíš tam telefón. Na rapovom koncerte sa ti stane, že niekto ho zobere a povie si, že zarobil som, mám telefón. Na dramačoch sa toto nestane. Zobere sa telefón, zistí sa, či je, odovzdá sa, sú kamaráti potom a spolu tancujú. Je to o mnoho viac o tom pocite, o tom vibe. Ego tam moc nie je. Všetci sú tam na jednej vlne, všetci tam vibujú. Podstatou týchto diskoték alebo takýchto koncertov je to, že sa tam stretnú ľudia, ktorí počúvajú ten istý štýl hudby. A podľa toho sa dá aj rozdeliť. Človek sa dá vycítiť z neho, že aký je. Ďalšia vec, dramače majú strašnú charakteristiku toho, že to počúvajú len fetky. Ako ja neviem, kde sa táto dogma zobrala, ale jak proste, však normálne bežní ľudia, ktorí chodia do práce, počúvajú dramače, akože kde sa to zobralo, že feťaci to počúvajú, akože to by ma fakt zaujímalo, to napíš dole do komentáru, že kde sa to zobralo, lebo ja absolútne netuším. No a potom tu máme techno. Rozdiel medzi dramačom a technom je jednak v hudbe a jednak v tom, že je tam viac psychotropných a omamných látok. Veľký rozdiel tam nie je. Potom máme vzťahy medzi DJmi. DJovia celkovo sú kolegovia. Proste jeden DJ robí to, čo aj druhý DJ, len každý má možno iný playlist a hrá iný žáner, ale inak majú jedno spoločné, tak jak sú, že učitelia, doktori, DJ, že proste sú to kolegovia. Ale čo je zaujímavé o tomto okruhu ľudí je to, ako je to toxické. Je to veľmi toxické a ja vysvetlím ako. Sú väčší DJovia a menší DJovia. Tí väčší majú väčšie dosahy, viac followers, viac všetkého, proste väčšie dosahy. Tí menší možno práve začínajú, možno nemajú toľko odohratého takto a tí väčší, namiesto toho, aby podporili tých menších, lebo sú to kolegovia, na nich úplne že zavrhnú. Dokonca ich možno aj vysmejú alebo niečo, že to je také zaujímavé, že komunita medzi DJmi je veľmi toxická a čo sa mi nepáči, najmä pri rapových DJoch, tam strašnú úlohu hrá ego. Tí rapoví DJs prevažne sú takí, že majú vysoké ego, že si veľa o sebe myslia, majú komplex bohema, že proste všetko dokážem, som najväčší, boh vie prečo. A medzi drum and bass DJmi alebo techno DJmi je to úplne naopak, tam sa ego vôbec nerieši. Tam je to skôr, že ste všetci že na rovnakej vlne, všetci sa tam spolu bavíte, jeden odohrá set, ďalší odohrá set, podáte si ruky, možno maximálne si spolu pripijete alebo niečo. Je to úplne, že chill, že všetci sú tam na jednej úrovni. Ale jakmile príde človek do rap DJing okruhu, konec. Tam ide o to, že kto je väčší kápo, kto má viac žien, kto má viac peňazí, ale o tomto hudba nie je. Hudba je o tom, aby sa ľudia zabavili, či DJ, alebo či tí ľudia, ktorí tam na to prišli. To je podstata DJingu. Zabávať, nie ukazovať, koľko ľudí mi prišlo a koľko peňazí som zarobil z toho, to je všetko vedľajšie. Prvé je, aby sa všetci zabavili.
Od toho sú tam discjockey, DJs. Môj hlavný point tohto celého je, že DJs by mali spolupracovať. Žiadne, že ty si malý, na teba kašlem a ty si veľký, pred tebou sa budem modliť. Nie. Proste všetci, aby sme si mali pomáhať. Sme jedna veľká komunita a ja sa toho držím. Promotéri a majitelia. No, takže toto je tiež veľmi zaujímavá debata. Promotéri a DJ idú ruka v ruke. Promotér bez DJ-a to je jak čierna a biela. Oni sa navzájom doplňajú. Keby nie je promotér, DJ nemá kde hrať. Ale keby je promotér a nie je DJ, tak ten promotér z toho eventu nič nespraví. Čiže oni sa navzájom doplňajú. Veľmi dôležitý poznatok. Obe strany si pamätajú profesionalitu. Stretol som sa s promotérmi, ktorí mali v tom úplne chaos, boli úplne hlavou mimo a tá spolupráca bola úplne že zlá, že nedalo sa to. Proste bolo to strašné. A naopak videl som aj veľmi dobrých promotérov a mojich kolegov, DJs, ktorí namiesto toho, aby odviedli svoju prácu tak, ako mali, brali rôzne látky, vypili si tak, že ani nedokázali ísť na stage. Takže dôležité je, aby obe strany boli profesionál. Ja chápem, že DJ je asi jedna z mála prác, kde človeka nutia piť, ale profesionalita je dôležitá. Keď človek aj pije, tak musí vedieť, čo robí. Neexist, aby pred setom sa človek úplne že zrušil a potom prišiel na stage a nevedel ani, kde má svoje čudlíky, že to je strašné. A to isté aj promoter. Promoter si musí držať svoju prácu, musí sa dať na neho spoľahnúť a musí to mať všetko pod kontrolou. Nemôže byť úplne uvarený, musí vedieť rozmiestniť jednotlivo ľudí a rozmiestniť prácu. Títo dva subjekty sú dôležité pre celú aj hudobnú komunitu. Ak sa ti toto video páčilo, chcel by si sa dozvedieť aj niečo na budúce, kľudne napíš komentár, ja si to pozriem, natočím ďalšie video. Nezabudni skontrolovať aj môj Instagram a môj Facebook, tam mám veci, čo sa týka mojich gigs. Vidíme sa na budúce. Čauko.